Zvolenie Ludvíka Svobodu za prezidenta republiky verejnosť vnímala ako ďalší signál potvrdzujúci životaschopnosť reformného kurzu, na čele ktorého stal Alexander Dubček. Dubčekové vedenie si získalo ľudí svojim akčným programom, ktorý sa stal základným dokumentom obrodného procesu. Jeho cieľom bolo zabezpečiť demokratické práva pre každého občana, slobodu prejavu a zhromažďovania sa, ekonomickú reformu, federalizáciu štátu. Rovnako sa chcel dôsledne vysporiadať s politickými perzekúciami 50. rokov a nastoliť otázky súdnych a mimosúdnych rehabilitácií. Vasil Biľak a jeho stúpenci bránili prijatiu akčného programu na Slovensku a snažili sa ho čo najviac oklieštiť. Akčný program dáva dostatočnú platformu každému, kto to poctivo a statočne myslí i s demokraciou, ale socialistickou. Kto to myslí poctivo a statočne s Československou republikou, ale socialistickou republikou. Že sa môže k tomuto pripojiť každý, kto chce. Mám určité obavy, aby nás tie sily, i keď nemusia byť početné, nezdravé, ktoré sa lepia na demokratizačný proces, ktoré vystupujú pod pojmom demokratizácie so svojima protisocialistickými, antikomunistickými heslami, i keď ešte skrytýma, neznemožnili skutočne tento zdravý vývoj. V júni 1968 začalo na území Československa cvičenie vojsk Varšavskej zmluvy, ktoré bolo akousi generálkou na plánovanú intervenciu. Sovieti kritizovali vývoj v Československu, že smeruje ku kontrarevolúcii a k strate vedúcej úlohy strany. Narastajúci tlak Moskvy na Dubčekovo vedenie s cieľom donútiť ho k poslušnosti aktivizoval spoločnosť k hnutiu na obranu suverenity krajiny. Manifest 2000 slov Ludvíka Vaculíka mobilizoval občanov na podporu reformného hnutia. 26. júla 1968 uverejnili literárne listy pred schôdzkou sovietskej a československej delegácie v Čiernej nad Tisou posolstvo občanov, ktoré podpísalo viac ako 1 000 000 ľudí. Bol to prejav takej dôvery občanov v politických predstaviteľov, akej sa v našich dejinách dostalo len málo komu. Píšete za nás osudovú stránku dejín Československa. Napíšte ju s rozvahou, ale predovšetkým s odvahou. Stratiť túto jedinečnú šancu by bolo naše nešťastie a vaša hanba. Veríme vám, sme s vami, buďte s nami. Uvádzalo sa na záver posolstva. Dubčekovo vedenie podcenilo situáciu. Neuvedomovalo si dostatočne, že pojanuárová politika je celkom v rozpore so sovietskými záujmami a požiadavkami, medzi ktorými dominovala poslušnosť jej vazalov. Sovieti nemohli pripustiť stratu kontroly nad Československom, ktoré považovali za sféru svojho vplyvu a moci. Na stretnutí v Čiernej požadoval Brežnev zastavenie reforiem. Trval na tom, aby obnovenie predreformného stavu uskutočnili priamo samotní reformátori. Dubčekovo vedenie však na takéto požiadavky nepristúpilo. Po trojdňovom rokovaní nebolo ani víťazov, ani porazených. Rokovania sa preniesli do Bratislavy už za účasti predstaviteľov krajín sovietskeho bloku, ktorí mali záujem zastaviť reformný proces v Československu. Počas zasadania bol Brežnevovi doručený tzv. Pozývací list, ktorý oprávňoval Sovietov a krajiny Varšavskej zmluvy k intervencii. Predanie listu Brežnevovi sprostredkoval Vasil Biľak. V liste sa uvádza: v tejto ťažkej situácii sa obraciame k vám, sovietskí komunisti, s prosbou o poskytnutie skutočnej pomoci a podpory všetkými prostriedkami. Len s vašou pomocou je možné dostať Československo z hroziaceho nebezpečenstva kontrarevolúcie. Pod textom boli mená Indra, Kolder, Kapek, Švestka a Biľak. 20. augusta 1968 pred polnocou vstúpili na územie Československa vojská Varšavskej zmluvy. Podľa vopred pripraveného scenára mala skupina okolo Indru a Biľaka vyvolať na nočnom zasadaní predsedníctva UVKSČ rozkol, vysloviť Dubčekovmu vedeniu nedôveru a prevziať moc v krajine. Zároveň mali presadiť uznesenie so žiadosťou o internacionálnu pomoc na záchranu socializmu v Československu a vytvoriť mocenský aparát, ktorý by obnovil systém totalitného štátu. Spiklencom sa však nepodarilo svoj plán uskutočniť. Skôr než sovietskí vojaci zatkli Dubčeka a jeho najbližších spolupracovníkov, podarilo sa jeho vedeniu prijať prehlásenie k občanom odsudzujúce intervenciu.
Biľakovo konzervatívne krídlo na Slovensku, vedené Hruškovičom, chcelo na zasadaní predsedníctva UKSS presadiť obdobný scenár ako pučisti v Prahe. Išlo o súčasť plánov, ako paralyzovať Slovensko v odpore proti okupácii. Ale ani im sa nepodarilo zmanipulovať zasadanie a prevziať moc. Predsedníctvo vydalo vyhlásenie k občanom, v ktorom sa uvádzalo, že na Slovensku bola situácia konsolidovaná, že nebol dôvod, aby k nám museli prísť vojská, ako by za to mohla Praha. Nebolo v ňom ani slovo protestu alebo odsúdenia intervencie. Výzva na zachovanie pokoja a rozvahy znamenala v podstate zmierenie sa s okupáciou. Mestský výbor KSS v Bratislave ako prvý orgán na Slovensku odsúdil inváziu a svojím rozhodným postojom sa pridal k Prahe. Vojenské obsadenie Československa prebehlo bez problémov, ale plány a úsilie Moskvy a domácich kolaborantov získať politickú moc úplne skrachovali. Vojská narazili na pasívnu rezistenciu obyvateľstva. Národ zostal verný legitímnym predstaviteľom štátu. Biľakovi a Indrovi sa nevydaril politický scenár okupácie pre odpor Dubčekovho vedenia a verejnosti. Požiadali prezidenta Svobodu, aby zostavil revolučno-robotnícko-roľnícku vládu, ktorá by prevzala moc v krajine. Svoboda to však odmietol urobiť hlavne z obáv pred hnevom ľudí. Rozhodol sa odísť do Moskvy a rokovať s Brežnevom. Sovietské vedenie mu pripravilo veľkolepé uvítanie, pretože svojim príchodom umožnil Brežnevovi nájsť východisko z patovej situácie. Prezident Svoboda síce dosiahol prepustenie všetkých zaistených politikov, ale do Moskvy vlastne prišiel s predstavou kapitulácie. Bol ochotný donútiť Dubčeka k odstúpeniu a tým ho obetovať. Po niekoľkých hodinách internácie nakoniec sovietské velenie prepustilo Jozefa Zraka a ďalších zadržaných členov UKSS, keď bolo zrejme, že československá delegácia podpíše moskovský protokol. Dubčekovo vedenie nemalo dostatok síl, aby odolalo brutálnemu tlaku Brežneva a podľahlo. Podpísalo protokol, ktorý legitimizoval vojenskú intervenciu, požadoval obnovu vedúcej úlohy strany, pacifikovanie občianskych aktivít, obmedzenie slobody tlače a prejavu. V protokole sa tiež československí predstavitelia zaviazali, že konzervatívni prosovietskí stúpenci Biľak, Indra a ďalší nesmú byť za svoje postoje postihovaní. Jediný člen delegácie, ktorý protokol nepodpísal, bol František Krígel. Dubček, Smrkovský a ďalší reformní predstavitelia štátu po návrate z Moskvy stáli pre ťažkou úlohou. Museli presvedčiť občanov, že prijatie protokolu bolo jediným